Je tu ďalší diel série Turecký zjetín, som v kapitole Ablatív. Prichádzame z domu Evden Geliorus. Ev a ablatív Evden. Havalimanından geliyorsunuz. Prichádzajú z letiska Havalimani a z letiska Havalimanindan. Predtým dan je ešte spojovacia hláska L. Takže prichádzajú. Prichádzame z nemocnice. Hastaneden geliorus. Hastane nemocnica, ablatív z nemocnice Hastaneden. Mutfaktan çay alıyorum. Z kuchyne čaj prinášam. Prinášam čaj z kuchyne. Alebo beriem čaj z kuchyne. Kuchyňa mutfak, z kuchyne mutfaktan. Prichádzame z nemocnice. Hastaneden geliorus. Hastane, nemocnica. Hastaneden, z nemocnice. Evimizden bahçeyi görüyoruz. Evimizden. Evimizden. Bahçeyi. Bahçeyi. Geliorus. Görüyoruz. Z nášho domu vidíme tú záhradu. Ev je dom, evimiz náš dom a evimizden z nášho domu. Bahçe záhrada a bahçeyi je záhrada v akuzatíve. Vidím stadialto záhradu. Začneme slovíčkom stadialto. Buradan. Tú záhradu. Bahçeyi. A vidím. Görüyorum. Şarabı otelden alıyor. Şarabı. Şarabı. Otelden. Otelden. Alıyor. Alıyor. Vino prinášame z hotela. Možno preklad je aj víno. Kupujeme v hoteli. Ale iná osoba, alior je prináša, alebo kupuje, alebo prinášajú, kupujú. Takže tretia osoba, či už jednotného, alebo množného čísla. Máme tu príklad kupuje. Ona kupuje víno z hotela. Prichádzaš z letiska. Havalimanindan. Havalimanindan. A máme tu tvar geliorsunus, takže prichádzate z letiska. Geliorsunus. Seni buradan duyuyoruz. Seni. Seni. Buradan. Buradan. Alebo buradan sa to číta. A bolo to to. Duyuyoruz. Ešte raz. Seni buradan duyuyoruz. Takže, čo je to duymak? No, nespomínam si dujmak. Počúvať to asi bude. Počúvajú ťa, alebo počúvame ťa z tohto miesta. Počúvame ťa z tohto miesta, no to som zvedavý, aký bude preklad. Áno, počujeme ťa stadialto. Prichádzam zo školy. Okuldan. Okuldan. Geliorum. Geliorum. Okul škola, okuldan zo školy. To isté, okuldan, geliorum. Prichádzam zo školy. Koláč prichádza z kuchyne. Z kuchyne. Nejaký koláč.
prichádza. Kde idú z hotela? Z hotela. Hotel, hotel den. Nereje kam. A idú gidiorlar. Hotel den nereje gidiorlar. Kam idú z hotela? Beriem knihy, tie knihy z domu. Začneme z domu. Ev, ev den. Knihy. Tie knihy, takže to bude špecifický priamy predmet. Kniha je kitap, kitaplar a akuzatív kitaplari. Evden, kitaplari a brať, kupovať. Almak, takže aliorum. Evden, kitaplari, aliorum. Perfektne.